8. a 9. júla sa na letisku Holíči uskutočnil ďalší ročník medzinárodnej súťaže rádiom ovládaných modelov vetroňov s elektrickým pohonom kategórie F5E. Podujatie zaradené do seriálu Eurotour pripravili členovia základnej organizácie modelári Holíč pod vedením predsedu Petra Karnoša. Na oficiálnom otvorení prišli účastníkov pozdraviť a súťažiacim zaželať pekné počasie i úspešné lety zástupca primátora Rastislav Caletka a predseda holíčskeho aeroklubu Pavol Baláš. Podujatie sa tešilo mimoriadnemu záujmu súťažiacich. Do štartovnej listiny organizátori zapísali 61 pretekárov zo Slovenska, Českej republiky, Maďarska, Poľska, Rakúska, Slovinska a Chorvátska. V úvodnej časti absolvovali súťažiaci 8 základných kôl. Prvých 12 pretekárov potom predviedlo svoje umenie v troch finálových kolách. Piloti museli v 10-minútovom pracovnom limite udržať svoje modely vo vzduchu maximálny čas a pristáť čo najbližšie k pristávaciemu bodu. Rozhodujúca bola aj dosiahnutá výška modelu po vypnutí motora, ktorý mohol bežať 30 sekúnd. V kategórii juniorov obhájil minuloročné prvenstvo Alen Tucman z Chorvátska. V súťaži seniorov na 60 rokov si pohárové ocenenie za tretie miesto odniesol domáci pretekár Milan Morava. Ako druhý sa umiestnil český reprezentant Alois Hrabáček. Víťazom sa stal Slovák Ján Litva starší. V absolútnom poradí obsadil tretie miesto slovenský pretekár Juraj Adámek. Na druhej priečke sa umiestnil Slovinec Primoš Rižner. Víťazný titul a pohár primátora mesta Holíč získal český reprezentant Petr Malčík. Organizátori na záver vyslovili poďakovanie mestu Holíč za finančnú podporu, spoločnosti SMM Holíč za materiálnu pomoc a holíčskému aeroklubu za možnosť využitia letiska s obmedzenou prevádzkou veľkých lietadiel. Poďakovanie patrí všetkým, ktorí sa podieľali na príprave podujatia a po obidva dni v horúcom počasí prispeli svojou priamou účasťou k bezproblémovému priebehu súťaže.